Dnes ťa naučím, ako si pripravíš ozaj chutný hovädzí guláš, po ktorom ti veľmi dobre padne matony. To, čo robí dobrý guláš výborným, je samozrejme poctivý základ. Okrem veľkého množstva cibule musíš zvoliť aj vhodný druh mäsa. Najradšej používam nožinu alebo krk, časti, ktoré sú bohaté na kolagén. Ten sa varením mení na želatínu a preto je ten guláš prirodzene taký hustý. Pomer mäsa a cibule by mal byť opticky rovnaký. Na masti si najprv postupne poriadne opäť mäso, vyber ho a do hrnca vlož cibuľu. Restuj ju do zlatohneda. Mala by vyzerať približne takto. Zarestuj razcu a pridaj pretlak. Jeho popražením zmierniš jeho kyslosť a rozvinieš chuť. Teraz uber teplo, pridaj papriku a po minútke mäso. Osoľ, okoreň a podlej vývarom. Prikry a dus približne 2,5 hodiny. Teraz máš čas sa zmatonizovať a prijať tak vyvážený pomer minerálov. Na záver do gulášu pridaj už len cesnak, majorán, krátko povar a máš hotovo.